like the way you move. Tämä on NHL Power Week. Ricky Trevor scores! 2-on-2 short-handed. Modano steps her up, got her up to left, and he scores! Aberg, Schwarman challenge, Sandstrom scores! Korea on the north of he scores! What a spectacular play! Hi, I'm Peter Sikora and you're watching NHL Power Week. Ste v obraze. Pezínok a hokej. Ak si kladete otázku, čo má táto kombinácia spoločné a či vôbec existuje, musíme vás ubezpečiť, že väzba tu naozaj je. Dokazujú to najmä výsledky troch mladých Pezínčanov, ale v drese bratislavského HK Ružinov 99. Robo Mikes. A prezivku nemám žiadnu. No. Paťo Jedivák, mám prezivku Pepek. Kristián Pečimut, prezivku Kickman. Takže malé predstavenie máme za sebou. Chlapci sa tomuto športu venujú od 1 do 3 rokov a na konci minulého sa zúčastnili turnaja organizovanom na domácom ľade v Ružinove. Pri ich družstve, ktorého počet dosahuje až 36 detí, pôsobí vo funkcii asistenta trénera Pezinčan Matúš Klamo a s ním sme sa porozprávali o tomto turnaji. V jednom turnaji sa nám pošťastilo spraviť, dá sa povedať, že 2 turnaje. To je tým pádom, že každé jedno mužstvo, ktoré sa zúčastnilo, boli tam z Rakúska Viedeň, Pingvins Viedeň, potom tam boli z Brna, Kometa Brno, Slovan Bratislava a my ako domáci HK99 Ružinov. Každé jedno mužstvo spravilo A a B skupinu a tým pádom nám vznikli aj 2 turnaje v jeden deň. A pohľadov našich Pezinčanov, tak chlapci hrali v A mužstve, ktoré som kaučoval ja a turnaj dopadol nadmieru výborne. Čakali sme, že nám narobia veľké problémy Brňáci, ale nestalo sa tak. Tých sme porazili 3-2 a celkový turnaj dopadol dobre. Skončili sme na 2. striebornom mieste. Druhé miesto na domácom turnaji je malým úspechom pre týchto hokejistov. Ich začiatky boli ako všade ťažké. Mňa k tomu priviedol oco. Ja som akože chodil sa pozeravať na Slovan, čo hrali. Ja som mal možno 2 roky, keď sme išli prvýkrát sa pozerať. No a takto som k tomu prišiel. My sme hrávali s chalanmi, keď som mal 5 rokov alebo 6, hokej na ulici a oco povedal, že či by kamaráta sa spýtal, či by som nechcel chodiť na hokej a že hej, tak som chodil. A ja som tak k tomu došiel, že zistil som, že je aj hokej, lebo ja som to dovtedy ani moc nevedel. Tak ja som zistil, že je hokej, tak som urobil, že mami som povedal, že by som chcel chodiť na hokej, tak sme išli. Jeden, čo chodí do Belacích krídel, mi predal výstroj, tak som išiel hrať hokej. Byť hokejistom a venovať sa hokeju je veľmi náročné. Nie je to len kvôli financiám, i keď práve oni hrajú dôležitú úlohu. Veď len hokejová výstroj vyjde na 15 000 slovenských korún. Na druhej strane je tu časové hľadisko, dochádzanie do Bratislavy a s tým spojené skoré rané stávanie. Samozrejme, dôležitú úlohu tu hrajú rodičia, na ktorých tiež veľmi záleží. My sme mali šťastie a jedného sme dostali aj pred mikrofón. Tak neviem, či sa dá rozprávať o nejakých úspechoch. Zatiaľ chlapci trénujú a si myslím, že jedine to ich chcenie ich privádza sem k tomu, aby ráno o 5:00 stávali na tréning a proste odchádzali sme alebo dochádzali sem z Pezínka. Jednoducho je to ich chcenie, že proste a ten rodič musí pre ten hokej žiť, bohužiaľ je to tak. Vráťme sa teraz k chlapcom. Čo myslíte, o čom sníva takýto mladý hokejista? Ak hádate, že sú to góly, máte pravdu. No mám z toho radosť, taký pekný odbrón, aby mohol byť. No ja, keď sme boli teraz treťakmi v Trnave, tak krásny gól som tam dal. No po zemi, jak mi oco radil. Ja by som najradšej dával tak do vinka alebo brvno gól. Mne sa to tak páči.
pri našej hokejovej epizóde sme sa v rozhovoroch dotkli aj toho, čo kebyže je v našom meste ľadová plocha. Verím tomu, že keby bol taký stánok v Pezinku, netvrdím, že treba ho hneď zastrešiť. Pre začiatok by stačila úplne umelá ľadová plocha a verím tomu, že našli by sa aj sponzori, aj z radou malých podnikateľov, ktorí by vedeli prispieť. Či už len kúpou symbolických 3-4 tehál, aby sa to dalo zastrešiť časti. Podľa môjho názoru, keby bol v Pezinku takýto štadión, tak by musel mať deň nie 24, ale 25 alebo 26 hodín. Je možné, že raz Pezinok bude mať svoje, nie že ligové, ale svoje hokejové družstvo? No ja verím tomu, že áno a dúfam, že ešte za môj život sa toho dožijem.